Hello, hello. In today's video, we'll talk about the difference between a lot of and a lot. A lot of and a lot. So let's have a look at that. Poďme sa na to pozrieť. So, a lot of vo význame veľa. We use a lot of for a large quantity of something in connection with both countable and uncountable nouns. Čiže používa sa to aj pri počítateľných, aj pri nepočítateľných podstatných menách. She is a very sociable person. She has got a lot of friends. Priatelia sú počítateľní, so she has got a lot of friends. He is a very rich man. He has got a lot of time and money. Má veľa času a peniazy, bohatý muž. Nie len peniaze, ale aj ten čas. Čiže čas je nepočítateľný, peniaze sú nepočítateľné, no ale v kladnej vete lot of je v pohode. There has been a lot of rain this year. Opäť, dážď nepočítateľný. I don't put a lot of butter on my bread. Nedávam si veľa masla na chleba. I am very busy today, I don't have a lot of free time. Čiže lot of v spojitosti s počítateľnými a nepočítateľnými podstatnými menami. Tak a máme tu teraz slovičko a lot ako veľa. So we usually use this word at the end of the sentence, so it isn't followed by noun. Okay, čiže zvyčajne sa to používa na konci vety. Ide tým pádom za tým bodka, takže žiadne podstatné meno. V spojitosti so slovesom. I eat a lot. Do you dream a lot? Does she play golf a lot? It generally rains here a lot. She is very curious. She asks a lot. Veľa sa pýta. Je veľmi zvedavá. Curious. Curious. Zvedavá. Takže vidíme slovičko a lot sa nám viaže s slovesom a dáva sa na konci vety. So, this was the basic difference between a lot of and a lot. Thanks for watching my video and see you in the next part. Bye bye.